Hebučky ako bábätko. Ako urobíte recenziu na babskom kanáli na vyslovene pánsky produkt? Požiadate manžela. Som tu. Ačko je moja polovička a ja budem testovať mašinu, ktorá je vlastne vrcholom holiacich strojčekov pre neprofesionálne použitie na domáce účely. Braun S9 Pro s dodatkom Plus. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že si na tele holím okrem obočia a brady vlastne úplne všetko. Však Ačko. Takže používam naozaj špičkový Braun S9 Pro, ktorý je na trhu už niekoľko rokov, ale na Ježiška som dostal verziu, ktorá má malé a drobné a dôležité označenie Plus. Je to teda špičkový holiaci strojček, ktorý má viacero zaujímavých funkcií a robí sa mi s ním naozaj veľmi dobre. Sú veci, ktoré by som na ňom vylepšil, napriek tomu, že je to vrcholný produkt a postupne sa k tomu všetkému dostaneme. Takže popri tom, ako ho budem používať, vám poviem, ako sa mi s ním pracuje. Najviac ho používam na hlavu a na tvár. A na to teda používam túto hlavu, ktorú je možné veľmi jednoducho zafixovať, ak treba, alebo sa môže takto krásne prispôsobovať vyklápaním, či už lícam, brade, alebo povrchom na hlave. Tak poďme na to. Veľmi príjemne ma prekvapuje, ako dohľadka holí, ako je to bez totálneho tzv. Škubania, alebo teda bezbolestné, pretože chlapí iste viete, že keď sa holíte, vie to byť pri lacnejších strojčekoch, ktoré majú menej ostré tie čepelky vnútri a je trochu bolestivé. Čím hustejšie fúzy, alebo teda čím hustejšie zarastenie, tým väčší problém. Samozrejme má to svoje limity, pretože keď napríklad na hlave nechám tie vlasy naraz trošku dlhšie, lebo na seba nemám čas, tak už to neholí úplne OK. Treba, aby to bolo na úrovni, v princípe, ako keď máte jemné zarastenie, jemné strnisko. Toto predsa nie je strihací strojček, je to holiaci strojček, ale mne ohromne vyhovuje a okrem teda líc a krku, brady ho používam veľmi rád aj na hlavu. Funguje to výborne, sledujte. Chalani, ak teda preferujete absolútne hladkú hlavu, doslova na koleno, často to musíte realizovať štandardnými žiletkami. Nemusíme si hovoriť o tom, koľkokrát sa porežeme, ako to na tej hlave zle vyzerá, keď tam máte rany, krváca to a potom to bolí a podobne. Táto vec to robí rovnako hladko, ako keby som sa oholil žiletkou. Brutál. Keďže fungujem niekoľko rokov s tým, že mám fúzy prepojené na bradu, ten strojček nezvláda. Nie presne. Nedokážem vytvoriť ten tvar podľa môjho gusta, podľa môjho želania pomocou tejto výklopnej, alebo teda v prípade potreby zafixovanej napevno uchytenej hlavy, ktorá vlastne nemusí zostať len v základnej polohe, ale pozrite sa, môžete si ju nastaviť do niektorej z nich a v podstate v nej zostane zafixovaná. Na to treba používať tzv. Trimmer. Je tu. Lenže ten je dosť krátky, alebo teda úzky. A keďže je blízko tej hlavy samotnej, ktorú samozrejme môžem odobrať, ale len čiastočne, tak je toto jedna z tých slabších stránok vecí, že urobiť z toho presný tvar a oholiť sa tak, aby som mohol vytvarovať fúzy, bradu, alebo teda bokom brady pri prípade niekoho iného, nie je úplne jednoduché. Na to fakticky používam iný konkurenčný výrobok. Tento trimmer je vyslovene núdzový. Nerobí sa s ním dobre, pretože je ťažké vidieť, kde som, čo chcem oholiť a čo aby ostalo, lebo si to vzájomne zavadzia. Je relatívne krátky, toto ma odhadujem tak
jeden palec, teda 2,5 cm, ale keď sa rok s rokom stretne a možno aj skôr, Braun má predsa zastrihávače ako samostatné produkty v ponuke. A tie určite rozhodne môžu doplniť takúto špičkovú mašinu. Okrem toho, že má tieto skvelé schopnosti holiť, že nie je zásadne hlučný, že absolútne hladúčko a bezbolestne funguje, je perfektné ho použiť aj na cestovanie. Totiž ponúkajú k nemu tzv. Power case, alebo teda povedzme powerbanku, do ktorej keď ho uložíte, tá sa nabíja samostatne, nie je nutné so sebou nosiť na výlety alebo na cesty trafo. Dáte to donútra, zaktivujete a mašina sa znova dobije. Okrem toho, samozrejme na čistenie, veľmi jemné štetiny, ale ja som ich vlastne ešte nepoužil. Prečo? Pretože k tejto mašine je k dispozícii konzola, ktorú som doposiaľ nepoznal, so špeciálnym kartridžom, ktorý je naplnený alkoholovou dezinfekčnou vodou a keď ho vnoríte dovnútra a to zapnete do trafa, samozrejme, netreba to robiť po každom holení, o vyčistenie mašiny sa v priebehu niekoľkých minút postará a funguje to naozaj skvelo. Nerobím to po každom holení, ale je výborné nechať tú mašinu vyslovene prepláchnuť, prečistiť a vydezinfikovať, keďže v kartridži sa nachádza špeciálna alkoholová zmes. K dispozícii sú 3 rôzne úrovne intenzity vyčistenia, každá trvá so pár minút, ale v princípe rýchla, normálna alebo intenzívna podľa týchto 3 kvapiek a kartridž samotný má výdrž 2 mesiace, alebo teda 8 týždňov. Preparádna mašina, ktorú z ruky len tak nepustím a je vyslovene moja. Tieto Vianoce boli naozaj fajn. Tento vianočný darček sa fakt podaril. Ja ďakujem mojej silnejšej polovičke, že nám spracovala a urobila recenziu na tento holiaci strojček od Brauna. Ak ste manželkou alebo priateľkou či partnerkou muža, ktorý sa naozaj rád holí úplne do hladka, a teda nie len čo sa týka tváre, kľudne aj hlavy alebo aj celého tela, tak toto je tá správna voľba a toto je darček, ktorým ho jednoznačne potešíte a nielen jeho, pretože veď vieme medzi sebou, že ak je muž do hladka oholený a neškrábe nás, tak je to nádhera a teší to aj nás. Ak budete chcieť ďalšie informácie o ňom, všetky tie technické parametre a tak ďalej, čo hlavne zaujímajú aj pánov, určite ich nájdete dolu pod našim videom. Ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky, tak Marian vám ich veľmi rád zodpovie, takže kľudne sa dolu pod videom pýtajte. Poprípade vy máte nejaké skúsenosti už s týmto konkrétnym s touto konkrétnou mašinou, tak nám napíšte dolu váš názor, vaše skúsenosti, budeme veľmi radi. Ďakujeme vám za sledovanie tohto videjka. Ak sa vám páčilo, určite dajte like a ak nemáte odber, tak aj ten. Vidíme sa pravidelne u nás na kamzakrásou.sk, ako aj na webe, tak aj na sociálnych sieťach, Instagrame a Facebooku. No a do hladúčkého oholenia. Majte sa krásne.